Zdravím všetkých dobyvateľov, tu je Bimbamba, dnes sa pozrieme na ďalší let's play hry Pána Prsteňov. Minulom let's play sme skončili pri Kaer Andros a vlastne tu, čo sme začali obliehať Amrun a vlastne dobývať územie Haradu, respektíve nie dobývať, ale drancovať, aby sme si zarobili. A postavili nejaké budovy a vylepšili mesta a tak ďalej. Mali sme tu takisto na konci bitku s Gondorom, ktorú som dokončil, lenže mi toho ostalo veľmi málo. Spojil som zvyšné čaty rytierov, zvyšné čo ostalo som rozpustil. Tieto posledy tam vtedy nestihli dojsť, takže ich teraz dáme tu, aby sme aspoň tie dve čaty tam mali, pretože Kaer Andros neviem ako dlho udržíme ešte, ale máme tu už tieto nové jednotky, ako sa nám konečne postavila Beryx, teda ako nové kasárne. Tak tým pádom máme lepšie vojaky, lepších vojakov. Tu vidíme, že Harad si nedá pokoj, predpokladám, že pôjde na Linhir. V Pelagrile by som rád postaval vojsko, s ktorým by som udrel na toto mesto Barad-harn, alebo tu. Tu je jedno mesto, ktorý jeden z vás, konkrétne Marek, spomínal, že by bolo dobré robiť, čo súhlasím, len potrebujem jednotky. Čo zatiaľ vyzerá tak všelijak. Tak paráda, zatiaľ sa mi tu darí. Drancujeme dvojkom. Teraz si dáme Hyven, presne. Tu dáme... No, takže tu nevieme, takže tu nedáme. Lord Imrahil. Takže, pôjdeš na Hyemen. Rád by som došiel s armádou až k Umbaru. To je huge city. To znamená, že toto mesto... To znamená, že toto mesto má naozaj veľa obyvateľov. Ak by som ho vydrancoval minimálne tých 10 000, určite by som tam mal. Takže si myslím, že by to mohlo byť dosť nápomocné pri mojom dobývaní. Takže uvidíme. Teraz Haradu trošku robím problémy, takže na mňa neutočia zatiaľ, ale určite niečo vymyslia, pretože určite sa im nepáči, že im niekto chodí a drancuje nezabezpečené mesta. Takže uvidíme, čo vymyslia. Spúra, ale už ho stihnú dobiť. Uvidíme, či stihnú dobiť toto mesto ja. Rozmýšľam, či ísť ďalej do vnútrozemia ešte tam, alebo to skúsiť teda touto stranou sem. A risknú to, k tomu Umbaru. No. To je ťažká otázka. Skúsime si poslať špiona niekde tu. Čo zistí? Tohto si presunieme tam a treba postavať druhého. Oh shit, ale ja som v mínuse. No. Takže budem musieť niečo vymyslieť. Mordor, choďte do prdela, mohli by ste mi dať pokoj. Teraz tu mám už aj týchto spearmenov. Rozmýšľam, či ich pošlem sem. Pošlame ich do Kaer Andros. Nech to máme zabezpečené. A myslím, že to môžeme ukončiť. Harad má pár full armád. 4, 5 minimálne. Myslím, že aj viac. Ale len takých, minule som videl 4 alebo 5 armád. Takže... Sakra, stihli to? To zistíme. Ne, dobré. Nemajú to na dostran. Takže, ďalšie vydrancované mesto. No na presvedčenie bohužiaľ nemáme čas, nakoľko sa ponáhlame. Ponáhlame. Iným smerom.
Riskneme to týmto smerom. Uvidíme, čo sa mi podarí odhaliť so špionom. V Belagrille. Obchod. Dáme postaviť cesty? Alebo nie? No. Dáme si stáje. Postaviť tu. Radšej. A tu si dáme... postaviť rytierov. Tu dáme jednu četu lukostrelcov. Potom armádu z Dol Amorotu presunieme. Mohol by som s tou armádou dobiť toto mestičko. Tým by som získal vlastne viditeľnosť okolo ostrova. Pretože skôr či neskôr je možno, že Harad sa začne vyloďovať u mňa. Aj na iné mesta. Nie len cez hranice chodiť na Linhir. A je tu opäť Mordor, ktorý opäť ide na Kyrandros. Nedá si pokoj, nedá. Stále o to bude srať. Ja neviem, či ho to baví, ale aj na ňo dojde. Už raz sme sa skoro prebojovali. Takže to mesto, ktoré som Haradu obsadil, bolo ich hlavné mesto. Ale zrovna kvalitné hlavné mesto nemali. Veľa sme z neho nevydrancovali. A ty mi čo zistíš? Nič mi nezistíš. No nič. Tak nás čaká dlhá cesta, Lord Imrahil. Čaká, trošku si tu armády sme si dali dokopy, aby tam neboli čaty po 20 vojakov, ktoré sa nám hneď rozpustia. Tu máme plnú armádu, takže báť sa nemusíme, že by sme to nezvládli. Väčšina spearmenov. Lukostrelcov tu ani nevidím vôbec. Takže myslím, že to zvládneme určite, keď tam pôjdu. Tu dáme stavať ešte jednu čatu lukostrelcov. A v Belagrille nedáme nič, pretože už nemáme prachy. Mordor má tu trolov. Hohoho, rozhodol sa aj s trolmi. Lenže ja už mám dobrých rytierov. Legio. Infantry Legio. Musíme dať dokopy nejak väčšie armády, nejaké dve. Full armády aspoň. A tak ísť na Mordor. Lenže to je ešte niekde v budúcnosti. Nakoľko by som rád trošku oslabil aspoň Harad. Alebo ho začal dobývať, aký je môj plán. Najprv ho vydrancovať, zarobiť, vylepšiť budovy, postaviť vojsko. A potom ďalšia časť plánu. Udriedaň ho a obsadiť, čo sa bude dať. Nepredpokladám, že ho stihnem asi zničiť celého, pretože Mordor bude stále otravovať, ale tak... aspoň polku Haradu by som mohol získať, teoreticky. A tu vidíme už. Kontorský rytier. Slaví to vylepšiť im brnenie, lenže... nevidím tu rebríky. Žiadne rebríky? Aha, tu máme ešte hradby roztrbané, no. Neopravené. Není sa čomu čudovať. Naše finančné prostriedky nie sú bohvie aké. Musíme šetriť, kde sa dá. Dobre, tak sa ukážte. Trošku to urýchlime, kým prídu k bráne. Predsa len im to trvá ako slimákom. Zatiaľ by sme ich mohli nejak rozstrieľať. Čo vy na to, lukostrelci, máte v pláne strieľať? Máte v pláne strieľať. Parád. Dobre, takže... myslím, že strieľajú slušne. Ale veľa sme toho nezabili. Takže sa pripravte na príchod zla.
A do nich. Samozrejme tam pošleme aj Denetora, ktorého pošleme na trolov, že sa k ním prebojuje. Aj vás pošleme bojovať, nebudete predsa tu. Vidíme, ako sa trolovia čistia cestu. Veľmi zaujímavé, mi tu kopu do mojich vojakov a hrajú s nimi futbal. Prepichnite mu niekto hlavu a mu ulomil cyklicu. To by sme mali zvládnuť. Bez menších problémov s ním. Dúfam, že aj bez väčších strát. Mordor musí pochopiť, že nás len tak ako nezničí. A už ich odkľúčujem pomaličky, ale isto. Oh, tak to bolo nepriamo. Vyhodili ich až k bráne. Ale ty trolovia mi to robia paseku. Fakt, zlú paseku. Trošku to urýchlíme. Ešte mám dosť trolov. Zvládneme to. Za kráľa mi dobre prejedili mojich rytierov štetky jedné mizerné. Né, dorazte. Chodíme. Ešte niekoho tu majú? Alebo ešte tu majú. Dobre, tak toto myslím, že môžeme aj urýchliť už. Porazil mi až 40% jednotiek, 41. 42. Takže to nebude, nebolo bohvie čo, ale ubránili sme sa, s nových rytierov nám toho veľa nepadlo, takže som spokojný. Dopadlo to dobre. Karandros máme stále. Takže v pohode. Teraz sa musíme sústrediť na Umbar. A veriť, že sa nám podarí vydrancovať to mesto. Pretože by sme mohli náramne zbohatnúť. Dúfam, že teraz nezautočíš na Osgiliad. Nie, teraz Harad udre na Linhir. Dámy a páni, je to tu. Takže keď sa zbavím ďalšej armády Haradu, možno by som mohol niečo vykutiť. Ovšem, keby som nebol v mínuse 1600, wow. Uf. Mesto sa rozrastrá. Linhir je pripravený na vylepšenie. No jo, tu máme. Arnach. Tu by vám už stačilo. Takáto politika, chcelo by to. Balanset, no lenže keď dáme balanset, získame síce 500 zlata naviac, lenže nemáme to dosť vojakov na to, aby držali tých ľudí. Nepríjemné. No nič, ideme pokračovať tu. Špionik môj zlatý, potrebujem, aby si mi zistil, či tam majú nejaké veľké armády, alebo nie. Pretože ak majú, tak to bude zlé pre mňa. Ale majú tam aj iné mestá okrem Umbaru, takže niečo ešte aj tam vydrancujem. Pretože to súdne potrebujem. A zrejme jeden ťah bude musieť navýšiť dane v viacerých mestách, pretože 1700 mínus je fakt, že fakt husté. Páni, raz, dva, štyri, šest, wow, dobré. Dosť bateringramov máte, veľmi sa bojíte, že neprídete. Umbar. Na okolí tu nevidím nič, ešte sa pozrieme tam.
Ale 3200 minus je dosť. Do tých 5000 by som to mohol dať. Lenže... Riskovať zburu, no... Wow, dobré. To nám rastie, rastie nám to ako z vody. 1300. Budeme musieť na jeden ťah to tam zvýšiť. Na very high tax rate. Oh, takisto aj v Kalambel. Uvidíme, získame tým asi 1000. Ešte erech. Grow. Kultura. Balance. Finance. Sakra. Tie mesta sa rozširujú, ale... Jeden ťah bude musieť vydržať. Musí sa dostať k tomu Umboru a vydrancovať. A postavať nejaké jednotky do tých mest, aby som tam mohol mať vyšší tax. Vyššie danie. Ovšem, najprv si pozrieme bitcoin hry. 2391 mužov proti 2449. A môj generál je skúsenejší, takže... Harad odtuje, že sa pustil tohto mesta. Opäť raz. Pokúsi našu moc. No bude to zaujímavá bitka. Opäť. Chcelo by to už vylepšiť tie hradby, pretože... to vyzerá ako začias Rímu. Takéto hradbičky. Teraz sme už vyspelejší, predsa nemôžeme mať takéto slabé hradby. Musí to byť lepšie. Dobre, takže zabezpečujeme si bránu, pretože len cez ňu môžu prejsť, ak nemám katapulty. Čo dúfam, že nemajú. Pretože ak by ich mali, tak by to nebolo veľmi výhodné pre mňa. No každopádne jazdu si pripravíme. Sem. Pretože pôjdeme na nich opäť odzadu. A jazdy máme teraz dosť, takže myslím, že zautočíme aj skôr z toho jazdu. Skôr ako obvyk. Dáme si tu rytierov na každej strany. Porozdeľujeme. Podstatné je udržať ich v strede. Udržať tú bránu proste. Za každú cenu. Koľko strelcov tam nemali, myslím, nevšimol som si, takže by to nemal byť nejaký veľký problém ich tam udržať. A ideme na to. Jazda sa pripraví niekde tam. Zatiaľ, kým tam dojdete. No. Wow. Čakajú... Doriti. Artillery. Majú. Oh, shit. No dobre. Jedna jazda sa bude musieť obetovať. Pre vyššie dobro. Pretože tam majú balisto a budú ma teraz ostreľovať. Značíme si tú skupinku, už ma aj ostreľujú. Pasek. Tu mám pekný nakop, toľko vojakov, že... my môžeme robiť peknú šarapu. Najmenej vojakov 42. Somy sa musím rozlúčiť. Bolo mi cťou. Ale nastal čas. Ísť padnúť za kráľa. Respektíve skôr za svoj vlas, pretože kráľa máte bubca. Spearman. Takže... áno, púšťajú sa dopredu. Majú lokostrelcu, majú tam lokostrelcu. Sundám ich skôr, ako...
Doriti, oni majú aj mysl kavalry. Ajaj, to není dobré. No. Mám z toho taký zlý pocit. Proste prejdite cez nich. Boha, zastrieľajú. Donúči ich bojovať. Na blízko z meča. Poďme, poďme. Zatiaľ čo oni postupujú v bráne, tu sa koná jazdický útok. Doriti tú jazdu musíme chytiť, pretože ma bude pekne srať a ostrojovať. To v žiadnom prípade nesmieme dovoliť. Poďme, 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 poďme. Poďme, haló, pokračujeme, nezastavujeme a do nich. Zatrubíme si ešte. Budeme hodiť generálu, myslím. To je jasne. Sakra, mám dosť straty na jazde. Na to, že strieľate, ste to silný, vyhajzli. Straty. Ja ti dám, že víťazstvo je na dosah. Žiadne víťazstvo není na dosah. A... vy ste na čo zabodli? Kde máte... ako? Holy shit. Takže vy mienite pokračovať, do koho ustupujú? Dorazte už týchto, nech môžeme pokračovať. Kam idete? Sem. Doraziť. Dobre, nepriateľského generála sme dostali. To bol nejaký kapitán, žiadny šľachtic. Lenže nakoľko tu stále majú tú artilériu posranú. Ostreľujú ma. Ej, už tu máme battering ram. Tak paráda. Lukostrelci si máte robiť svoju povinnosť, tak strieľajte lepšie, sakra. Tu si jasno nevšímajte vôbec, na čo sa otočujete, to nič sa nedeje, otočte sa späť, tu sa len hrajú, oni s drevenými mečmi určite. Ale vidíme, aký sú prefíkaní už. Už sa otočili a čakajú jazdu od hrota. Kryjú si dve strany. Dobre. Dobre, dobre. Lenže ja teraz nejde. Spadol som sa vaše jazdy a teraz sa vám počkáme. A potom prejdeme. Chlapci, radšej choďte späť. Dobre, rozbite bránu. Už vás čaká, netrpezlivo. Vás čaká. A poďte si k nám. To bude veľce zaujímavé. No takže. A už tu mám ustupujúcich. Dobre, takže vy sa postaráte týchto. Vy sa presuniete sem, vy sem, vy sem, vy sem. Poďme. Poriadne, netlačte sa, vy nemôžete ich pustiť ďalej, chlapci. No tak, bojujeme. Sami spíme, nesaka.
Kde sú tí 16 vojakov? Dorazte tých ostratých. Aj sú čo na to ostrovo s balistami. No, toto by som mal vyhrať. Bez nejakých väčších komplikácií. A vy pokračujte v strieľaní. Zaujímavé. Hej, tu sa tlačia. Poďme, poďme, držíme linie. 17% mám ja zabitých. Dobre, nastal čas, aby ste sa postarali o ďalších vstupujúcich. 140... myslím, že pôjdu aj ďalší. Či? Trošku to urýchlime, nech stihneme ešte k tomu Umbaru dojsť v tomto let's play. Nevrám mi, že Doriti oni začali bojovať. Ádku. Ježiš, tak ustupujete alebo ne? Boha s vami, fakt. Vy ste jak dementní, zatlačte ich všetkých. Úplne. Ináč sa tam poslať zvyšok jazdy, okrem generála, samozrejme. Taká tlačenica. Žiamen konec. Musím ich zatlačiť viac, pretože stále oddane bojujú, aj keď stratili generála. Tak, už sa to zužuje. Krásne. Ideme doraziť. No, čo by som? Všetko zničiť, pozabíjať. Všetko, všetko, absolútne všetko. Nikto to nebude uísť. Urýchlime to nakoľko... Nechcem ich nechať uísť. Všetkých treba vyzabíjať proste. Hej, tam je nejaká väčšia skupinka. 44. Dobre. Buď ustúpi, alebo ich chytíme. Uvidíme, čo z toho. Každopádne sme to vyhrali, tak ako sme to čakali. Aspoň ja som to tak čakal. Nemali veľa lukostrelcov ani katapulty, takže nejaké väčšie ohrozenie z ich strany nebolo, lenže neskôr určite prídu aj katapulty. Takže neskôr to bude zaujímavé. Vidíme, že hantím ich po mape, ako sa len dá. A tu máme ko. Jeden vojačík nám tu uteká, ale no, jak to? A vy sa rozhodnete, čo chcete, idete tam, teraz sa vraciate. Tak dobre, tak ste mi pomohli, aj vás môžem doraziť. Teraz by som najradšej s tú armádou z Linhiru vyšiel dopredu, lenže Linhir by bol oslabený, takže... Musíme trošku počkať a vymyslieť niečo iné. Respektíve, počkať, kým sa nám postavajú armády inde. No poďme dorastie, už ich však behajú tu jak splašení blbci. Úplne seriózne. Zničiť. Toto to koho naháňa? Vy tu koho naháňate, moji? Sakra. Ste nejaký dezorientovaný. Čo sa deje?
Aj vy idete tam, tu máte a... Sundajte ho, Krista. Čo vám trpe? No, idete tam, sú dva. A jeden posledný. Utekaj, neutekáš. Krásne prostredie. Totálny masaker. 2300 mužov vypadlo. Na kompletku. Takže Harad, vieš čo im môžeš? Políbiť prdel. To im môžeš. Všetko. Nie sme milostiví k pirátom. Nie sme milostiví k tým, ktorí nás chcú zničiť. To neprichádza v úvahu. Erech, Kalembel, Arniach. Uf. Čo máme poškodené? Dobre. Dáme to na hide. Vyhrali ste. Vyhrali ste. A kurva, už to prešlo do vzbúr. Sakra. V Kalembele ešte nie, tam je to v pohode. Trošku sa nám... sme si to ustálili. Aj tu je to v pohode, lenže... V pohode to není... Ech. Musíme tam poslať nejakého generála. Rešpekt. Tak ty nemáš žiadny rešpekt. Niečo musíme vymyslieť. Tu máme príliš veľa vojska. Čo nám to tu je? Potom, keď budú prachy, sa tam postaví. No čo chlapci, docelil som to, že sa mi ľudia búria, lenže... Ak sa vzbúrite... Tak... Mi nebude musieť nič iné ostať, len... Že vás vyhľadí. Teraz len musím tým zbúram zabrániť, takže presuniem tam, čo môžem. To sa to stále vzbúri... Aha, to som ani jedna vojaka nenechal. Keď sa sere, tak sa sere všetko, no. No nič, jak sme na tom tu. No dobre, takže stade nepôjdu, asi len z dola budú môcť ísť. Toto nám potrebuje ešte minimálne dva ťahy. Takže dva ťahy budem v mínuse, no nie, to sa mi začne rozpadať armáda, musím niečo vymyslieť. A musím to vymyslieť hneď. Osgiliad, Osgiliad... Už by ste mohli stáť rovno do prdele, že by som zautočil na Osgiliad. Tu mám veľa generálov, takých mladých... Toto sa celkom bojím, takže to stiahneme a pošlame niekde... Do Kalembel napríklad, dobrý nápad. Dobre, ukončíme ťah a zistíme, ako sme na tom mínuse. Či už úplne na sračky. Lebo to ešte zvládneme. Každopádne to vyzerá veľmi, veľmi zaujímavo. Hmm. 3400 len, takže len 200 na viac minus. Paráda, takže to by sa dalo. Dáme si na balancet, takže tým pádom by sme sa teraz mohli dostať do plusu takých 200, lebo 300 sme boli v mínuse. Alebo 200, a teraz máme 500 naviac. V Etheringu môžeme dať Harry Very High, tam je to na auto. Takže tam tiež niečo. Neser ma. Paráda, už sa ukludnili. Hm. No, že keď to nechám growth,
potřebujeme minimálně high tax rate. Takže ty můžeš jít sem. Ne, tebe dáme sem. Tebe dáme sem. A ty už tam nejsi potřebný, ty můžeš jít sem. A ty tam tiež nejsi potřebný, můžeš se vrátit. Zbura je zažehnána. Zatiaľ. Sakrale. Harda si něco zjistil. Sakra. Nerad by som tam mal full armádu. Nakoľko nemám katapulty a... Mohlo by to skončiť veľmi zaujímavé. A kurva. Tak, práve ste svedkami presne toho, čomu som sa chcel vyhnúť. Mordor sa na mňa už tak nasral, že na mňa vyhlásil niečo také ako je v Medieval 2, krížová výprava, tak tu je to, čo som rozprával na začiatku, toto. Mordor na mňa vyhlásil invázov, konkrétne na Minas Tirith. Takže teraz armády Stredozeme, tie zlé, budú pochodovať na Minas Tirith. Ak... Piráti začínajú... Piráti z Undaru. Piráti z Undaru. To prdele. Takže myslím, že sa začínajú veľmi zaujímavé časy. A tu výpravu vyhlásil zrovna, keď som v mínuse, respektíve už nie som v mínuse. Ale budem musieť popresúvať armády k Minas Tirith. Všetko, čo môžem poslať, tak tam musím dať. A to fakticky, čím skôr, tým lepšie. Tuto zatiaľ necháme, dúfam, že neudrú na toto mesto, pretože by to bola škoda po neho prísť. Každopádne Osgiliad a Kajandad máme zabezpečení, takže Isengrad môže prísť zo severu. Mordor by mohol prejsť cez tieto bažiny a tak sa ku mne dostať. Alebo to proste obísť, alebo na lodi sa vylodiť, čo nemajú prístav, takže to neurobia. A hrad určite pôjde stade to. Takže musíme zorganizovať aspoň dve armády, aby sme obránili Minas Tirith. A bude to fakt dlhé bránenie. Bolo by rozumné im ho nechať a dobiť ho potom späť, keď ho nedobijú, lenže to fakt nemám v pláne. Môžu mi polibiť prdel, pretože to nespraví. Ja ho budem brániť až do konca. Aspoň uvidíme pár reálnych bitiek o Minas Tirith. Mal som už pár správ, že vás to veľmi zaujíma, tak... Ste si to priam vyžiadali. Dobre, myslím, že keď dobijeme Umbar, mohli by sme to uzavrieť, lebo už natáčame dlho. Teda natáčam. No a v ďalšom let's play, ktorý bude určite zaujímavý, uvidíme. Toto je čo? Čo na mňa útočíš? Akože toto, s čím na mňa ty útočíš? Ty už úplne chceš akože... sa zosmiešniť, alebo čo? Akože už... Kým ste na tých lodiach boli, ste sa svetovali, ne? Vy piráti posratí. Tak vás si vychutnám, ale až ďalšom let's play. Takže tu vidíme diplomatické informácie. Rún, orkovia, Isengrad mi už vyhlásili vojnu. To znamená, že títo traja určite na mňa pohojdu. Tu vidíme už, Harad už sa pripojil. Už má to oko. To znamená, že už sa pripil k tej výprave, takže teraz pôjde smerom na Minas Tirith. A ja potrebujem rýchlo postaviť armádu, takže... Ten Umbar musíme vydrancovať. Musíme ho vydrancovať. A reálnu bitku... Neviem, či na to je čas. Pretože má tam 1000 mužov.
si to uložím radšej. No, skúsime reálnu bitku, alebo... Je to už predsa len dlho, skúsime automatickú. Ak by sme prehrali, tak dáme reálnu. O, tak nie. To by bol odfajč. To by bola veľmi dlhá reálna bitka. Ale sklamali ste ma, pretože len 5000. Desaťtisíc populácií a len 5000 drancovanie? Vy ste sa zbláznili, vy ste chorí. Na každopádne som preč v mínusu. Toto si hádam opravím a... Aj by som si nechal toto mestečko. Normálne by som nechám si ho a budem tu. Nejaký čas. Myslím, že to len prospeje. Nakoľko táto armáda, čo tu je, by to mala zvládnuť. A trošku budeme... Trošku rozdelíme Harad. Toto si necháme a budeme ho brániť. A potom dobijeme tu. Tu je jedno mesto, to viem. Dobijeme toto. Dobijeme toto. A dobijeme všetko. Dobre. Tak ja vám ďakujem za pozornosť. Budem vďačný za každý komentár, odber a like. A uvidíme sa v ďalšom let's play pri bránení Minas Tirith. Čo bude určite sranda. Takže ďakujem ešte raz.